Musel jsem hodně zlepšit ten posing a tak, no a s trenérem, díky trenérovi jsem jako, věřím, zlepšil jsem to. A teď jsem měl před třemi dny jako nemoc, tak jsem takový ochablej, no tak. Je to hodně ochablej, že? Aké jsi, co jsi tam zpítal, aké
sú ambície teraz súťažné? Tak příští rok by sa bavili o Man Physik, že by měla být i v Česku, na Slovensku, tak to a vrchol sezóny, když jsou poslední rok junior, tak Evropa. Mm. A Slovensku nebude. No tak je systém, že tak v Česku. My jsme chceli, že by bola, ale negativná reakcia, bola. Najväčšia motivácia bola, keď som s Martinom trénoval, to mi dosť pomohlo, čo sa týka tréningu, to mi veľmi pomohlo. A inak, Program na sebe si zaznamenal ruky trošku, ale nie je to, čo si predstavujem. Chcel by som to odozvedčiť, ak chcem súťažiť. No a aby ste sú súťažné? Súťažné určite, ale dokiaľ to nevyzerá nejako schopne, tak určite nie. Mm-hmm. Ale s Martinom, ten mi napravil aj techniku, keď sme spolu trénovali, aj tak, aby pomohol mi dosť Martin. Takže spokojnosť. Veľká spokojnosť. Prvé dva mesiace tam boli trošku emocie, ako choroby, ale potom tieto dva mesiace boli nedobré. Mm-hmm. Tam nebola žiadna choroba, tak som bol rád. Ty si teraz maturoval v škole? Škola, idem na vysokú. Ja idem, čo som maturoval. Ja viem, že to nie, že škola, že akože či ďalej, či robota, či práca. Škola. Škola. Ekonómia. Vysoká. Vo zvolenie si nehovoril, či tieto? Áno, nie. Až doma. Poslávam. Aby som bol blízko doma všetko, aj strávol, aj toto. Asi keby si trošku trendier bol, že? Viem, kde si to príjemný, no a tak. Tak, aby to stojí. Triceps. Uvoľniť. Žiťo stehna. Moje meno. Volám sa Denis Srtáš. Som z Andlovej.
cvičím 4. rok v septembri. Momentálne som nezamestnaný, ale chcel by som ísť na výšku od nového roka vlastne. Na začiatku som vážil 65 kg. Aktuálne som 11 týždňov pred súťažou, chystám sa do Dubnice nad Váhom. Klasická kulturistika nad 180 cm. Vzory, medzi moje vzory patrí zo slovenských Pištávlik vlastne, z Čech sa mi veľmi páči Lukáš Osladil a v zahraničí je, tam sa mi páči najviac Roman Fritz asi. Pomáha ti niekto prípravu? Ja som si vlastne, pracoval som, zarobil som si a teraz z toho vlastne žijem. Ale finančne, ja som metodický. No, pomáha mi, ako mám. Nemyslím finančne, metodický, to znamená, že máte rady? Či máš nejakého trenera? Trenera, sem tam mi majiteľ fotka poradí, čo mám do tým dachu. Aha. Ja idem. Strava. Deň jem 400 až 600 gramov kuracieho a na večer mám buď 200 gramov hovädzieho alebo pandesia. A ryže podľa toho kolo. Mám to inak, aj tréningové. Teraz aktuálne mám koniec objemovej fázy a mám tréningový deň 7 gramov na kilo sacharidov a v tréningový 5 gramov. A takže mám aj sponzor hlavne. No ešte není zatiaľ, ale už sa to bude. Si maturoval tento rok? Ja som maturoval 2009 a 2011, ja mám ešte jedna stavu. Dobre, to môžem. Tak, základný postoj. Vôli, čo mám za to? Vôli, čo mám za to? Vôli, biceps. Uvoľni, či robí slovo zároveň za včeru. Uvoľni, či robí z boku. Široký slov zároveň ze zadu. Uvoľni. Tricep z boku. Uvoľni. Břicho stehna. Volám sa Matúš Maťaš, pochádzam z obce Tulčík, to je blízko Prešova. Posilovať som začal tak, ako sa patrí, od roku 2012. Predtým som hrával futbal a strava nebola žiadna. Medzi mojich takých obľúbených patrí skôr preto viem tie estetickejšie postavy, ako je napríklad Steve Blackfleet, ale páči sa mi aj napríklad Tomáš Klíč, Štefan Havlík, Milan Šádek a ďalší. Prepač, v 2012 som sa začal trénovať? Že už som mal upravenú stravu aj prvýkrát, som navštívil fitko. Predtým som cvičil iba doma. Som mal lavičku a som trénoval fitko. Dneska sa nejako striktne stravuješ? Dneska sa snažím dodržiavať stravu, aj keďže je leto. Treba zrobiť na brigádu, takže snažím sa ako sa dá, ale väčšinou si to stále kontrolujem. Že by som to držal, aby som bielkovin sa chredil a tak.
Dobre, tak možno. Tak, poď základný postoj. Uvolnit, dvojí bicep zezadu.